Tieto 4 veci z DMky rozhodnú o tom, či si letnú dovolenku užijete, alebo ju pretrpíte so zápalom. Stavím sa, že o tom poslednom ste ešte nepočuli. Tip číslo 1 je telový deodorant. Je to najrýchlejšia pomoc proti odretým stehnám a zápareninám v záhyboch. Druhá vec, vymente klasické vlhčené obrusky za detské bez parfumácie a ideálne len s čistou vodou. V kombinácii so solou a teplom je to tá najjemnejšia voľba. Po tretie, ak viete, že ste náchylnejšia na zápaly, vhodné môžu byť aj probiotika. Začnite ich brať už pár dní pred dovolenkou, aby ste si posilnili imunitu slizníc už povedzme v predstihu. A môj tajný tip, pribalte si vlastný malý úterák len na intimnú oblasť. Hotelové úteráky bývajú prané v agresívnej chémii, ktorá môže úplne zbytočne vás dráždiť. Aj slaná voda a mokré plavky tiež dokážu narobiť riadnu neplechu. Malý úterák či 2 nezaberie veľa miesta a zároveň je to dobrý pomocník. A dámy, ako je to so sexom v mori? Toto si rozoberieme v ďalšom videu. Sledujte nás.